Ahojte, dneska si ukážeme, ako nazdieľať prístup do Google Search Console. Ja to robím tak, že si vyhľadám v Google Search Console, cez prvý odkaz sa prekliknem na stránku Search Console, kliknem Start Now a následne by ste sa mali dostať do rozhrania vašej Search Console. A tu vľavo hore vidíte vlastne web stránku, do ktorej dávate prístup. Následne v ľavej časti sa preskrolujete nižšie, idete do časti Settings alebo nastavenia, následne Users and Permission, prípadne používatelia a povolenia a potom dáte pridať usera. A dôležité je vlastne, ak chcete zdieľať prístup, dať to na nejaký Gmail alebo Googlovský účet. Tu si zadáme e-mail užívateľa, ktorého chceme pozvať. V prípade našom je to analytics@innovative.com. Ja si tu dám svoj. Vyberiem si úroveň prístupu a dám pridať. Takto bude mať agentúra alebo človek, s ktorým spolupracujete, prístup do vašej Search Console a bude vedieť analyzovať dáta ohľadom výkonnosti vo vyhľadávaní. Tento a ďalšie tutoriály nájdete na našom YouTube kanáli. Kľudne nám dajte subscribe.